Máte zrušiť dovolenku na Kanárskych ostrovoch len preto, že tu fúka vietor? Vietor nie je to jediné, čo by vás mohlo odradiť. Milan Buramity z Fuerteventury. Veľa z vás mi píše, že by nikdy na Kanárske ostrovy nešli práve preto, že tu fúka silný vietor. Áno, máte pravdu, zhodou okolností tu na Fuerteventure fúka najviac, kde priemerná rýchlosť vetra dosahuje až 25 km za hodinu. A práve preto sa Fuerteventura stala obľúbenou medzi surfermi a kitesurfermi. Nájdete tu najväčší športový rezort v celej Európe a tiež najkrajšie pláže zo všetkých Kanárskych ostrovov. Fuerteventura je ostrov pre ľudí, ktorí jednoducho milujú šport. Najmenej večerným ostrovom je ostrov Gran Canaria, konkrétne jeho juh a mesto Maspalomas, ktoré je pred vetrom chránené horami a priemerná rýchlosť vetra tu dosahuje iba 15 km za hodinu. Každý z Kanárskych ostrovov je ale jedinečný a vôbec sa nedajú porovnávať. Ja mám napríklad najradšej zelené Tenerife, no pre svoj rovný terén a pekné cesty je pre cyklistov veľmi obľúbené Lanzarote. Odporúčam vám navštíviť všetky. Cestujte na Kanárske ostrovy.